Dubaj ako globálne realitné centrum, to je naša hlavná téma. V štúdiu vítam Miroslavu Nieuwenhuis, výkonnú riaditeľku a spoluzakladateľku IQ Pro Real Estate. Dobrý deň, vítajte v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň. Na úvod si povedzme, aké faktory robia z Dubaja v roku 2025 jedno z hlavných globálnych realitných centier. Tak vlastne Dubaj je jeden, asi by som povedala, jedno z miest, ktoré je najviac momentálne v boom v realitnom svete, na svete. Čo spôsobuje je, že vlastne dubajská vláda podporuje nehnuteľnosti, hlavne pre zahraničných investorov. Z hľadiska toho, že vlastne Dubaj ako taký ropu už nemá, čiže musí investovať všetko marketing a všetky investície do dvoch hlavných sektorov, to je turizmus a reality. Druhá vec je to, že vlastne nastavený právny systém pre investorov, že sú tí investori chránení. Čiže sú veľmi, veľmi striktné právne pravidlá pre zahraničných investorov v Dubaji, či je už chránený investor ako taký, alebo nájomník, čiže ktorý si prenajíma tú nehnuteľnosť, keď ju investor kúpi. A vlastne financie sú chránené v escrow účtoch od investorov, keď sa kupujú vlastne nehnuteľnosti. A všetko je veľmi striktne robené cez aplikácie. Momentálne Dubaj veľmi, veľmi investuje do AI. Čiže všetko toto je právne podchytené. Klienti kdekoľvek na svete s internetovým napojením si môžu pozrieť aplikáciu, môžu si pozrieť, akú majú nehnuteľnosť, odkedy dokedy je prenajatá, aké majú nájom a tak ďalej. Čiže je to veľmi, veľmi, by som povedala, technicky prepojené a klient môže byť kdekoľvek na svete a mať prehľad o svojej nehnuteľnosti. Čiže aj skutočne tak užívateľsky príjemné, by som povedala. Áno, veľmi. Že a zjednodušené a efektívne. Áno. Aj v rámci toho celého potom používania a zisťovania, ktorá nehnuteľnosť, o ktorú majú reálne klienti záujem. No ale poďme sa pozrieť na tie konkrétne segmenty trhu. Ono, skutočne, keď hovoríme o realitnom trhu, tak to môžu byť rezidenčné, komerčné, nejaké ďalšie luxusné nehnuteľnosti. Aké aktuálne ponúkajú tie najatraktívnejšie výnosy? Ktoré z nich? Tak najatraktívnejšie sú vlastne komerčné nehnuteľnosti, čo na Slovensku veľmi málo realitných kancelárií z Dubaja ponúka. Komerčné nehnuteľnosti vedia spraviť výnos 12 až 15% ročne v prenájmoch. Prečo? Pretože v Dubaji vlastne investuje a robí marketing na to, aby si ľudia otvárali zahraniční investori nie len kupovali nehnuteľnosti, otvárali si biznisy, firmy. Začína byť veľmi business friendly Dubaj. Viete si otvoriť vlastne licenciu takzvanú ako keby živnosť alebo SROčku aj do 2 hodín. A tým pádom veľa firiem, hlavne veľkých medzinárodných firiem si otvára medzinárodné huby alebo head office v Dubaji. Siemens, napríklad Amazon. Tieto veľké firmy majú pre celý Middle East a Áziu takisto aj banky, centrály. Čiže je veľký nedostatok po komerčných nehnuteľnostiach. Hlavne, my to voláme, že Grade A, to máte ako 5-hviezdičkový hotel od 1 do 5, Grade A je najvyšší, je veľký nedostatok týchto kancelárií a preto vlastne developeri začali robiť tzv. Off-plan, čiže s postupným splácaním nehnuteľnosti, ktoré si teraz kúpite, splácate ich v priebehu 2-3 rokov, tú komerčnú nehnuteľnosť a potom ju viete prenajať. Napríklad ja poviem príklad, naša realitná kancelária, my sme realitná kancelária, hľadali sme si pol roka nové kancelárske priestory, ktoré boli veľmi, aby sme boli v takom štandarde, ak nie vyššom. A musela som spraviť kompromis nakoniec vo veľkosti. A robila sme štúdie, máme k tomu všetky excelovské tabulky z štatistiky, je fakt tých 12-15%. A to je najväčší. Druhý je luxusný sektor, ale luxusný sektor, keď porovnáme Slovensko a Dubaj, tak to by som povedala, že top luxusný sektor. To sú najväčšie výnosy z hľadiska predaja, pretože takýchto top luxusných sektorov je najmenej v Dubaji. Keď sa pozriete na to, ako investor, ktorý má, povedzme, 10 miliónov eur na investíciu, tak väčšinou sú to v prime locations, lokalitách, a to je pri vode samozrejme, alebo v finančnom centre, alebo tak. A je tam strašne málo takýchto nehnuteľností, čiže sa zvyšuje tá hodnota, pretože je veľký dopyt po nich. To sú.
Áno, a keď skutočne by sme si teda aj porovnali, teraz ste to povedali, tých 12-15%, povedzme, ale aký je rozdiel vo výnosoch v prenajme? Keď by sme si porovnali teda ten Dubaj a niekto by uvažoval, povedzme, o iných veľkých centrách v súčasnosti Londýn, New York, Singapur. Áno, takže vlastne tam máme štatistiky len na rezidenčné nehnuteľnosti. V Dubaji rezidenčných nehnuteľnostiach veľmi realisticky poviem je návratnosť net 7%. Možno počujete aj 12, to nie je pravda, je to 7%. Ja robím v property management 20 rokov v Dubaji, čiže tie čísla mám v hlave. Je to 7%. Povedzme si Londýn. Londýn je 4%, 5%, New York detto. Stále ten Dubaj má najviac. Z hľadiska, keby som mala porovnať tú dynamiku toho realitného trhu, je to ako Singapur. Ale opäť Dubaj má väčšie percentuálne zvýhodnenie alebo percentuálnu návratnosť v prenájmoch, v rezidenčných nehnuteľnostiach teraz hovoríme. A keď ste predtým spomenuli, že skutočne tí investori tam môžu cítiť tú akúsi stabilitu, ochranu akoby toho investora, keď to tak poviem, ako vplývajú potom možno aj nejaké regulácie, ktoré tam aj nastali po roku 2018 na vôbec na tú stabilitu trhu, alebo ako sa to tam odráža vlastne, aby sme si to vedeli trošku viac ešte predstaviť. Áno, takže vlastne nájomníci sú chránení svojimi nájomnými zmluvami, ktoré sú opäť registrované v tých aplikáciách alebo vlastne v právnom systéme a vy máte na to ako aplikáciu. Vy nemôžete ako majiteľ firmy si povedať, že tento rok zvýšim mu o 20%. Nie. Je to stanovené podľa práv, máme tzv. Rental index a vlastne ten zahrňuje priemernú hodnotu tých nájmov v tej oblasti, v takej budove, povedala by som, aká budova je stará, alebo proste aký je to developer. Čiže vlastne tá aplikácia mu vypočíta, koľko môže maximálne navýšiť. Ale jednostranné navýšenie môže byť maximálne, alebo jedenkrát navýšenie môže byť maximálne 20%. Čiže toto sú chránení nájomníci. Majitelia sú chránení tak, že vlastne my máme ročné nájmy, ktoré sú registrované v tom centre, ako by som povedala v katastri, sú registrované a nájomník, keď si povie, že chce odísť, tak nemôže len tak odísť. Platí 2-mesačnú pokutu a 2 mesiace musí dať vopred. Čiže majiteľ má 4 mesiace. Čiže 2 mesiace vie vopred a 2 mesiace má extra. Má vlastne 4 mesiace zaplatené. Alebo keď klient povie, že musí zajtra odísť, lebo napríklad firma ho presunuje niekde preč, takže vlastne majiteľ dostane tie 4 mesiace. Čiže za tie 4 mesiace tú nehnuteľnosť vieme samozrejme prenajať. To je určité. Prenájom nehnuteľnosti trvá do 1 až 3 mesiacov maximálne. Čiže aj to, aby sme si vedeli predstaviť, Áno. to sú zaujímavé všetko údaje a určite dôležité, keď sa niekto rozhoduje práve aj o nehnuteľnosti a má o to záujem v Dubaji. Teraz ste to spomenuli, aký význam má ochrana skutočne práv nájomníkov aj pri takomto dlhodobom rozvoji práve toho realitného trhu. Áno. Sú to tie zásadné faktory? Áno, sú to. Vlastne nájomníci sú fakt chránení. Napríklad niečo nefunguje, pokazí sa klíma v lete, tak majiteľ musí to hneď opraviť do 48 hodín, alebo teda podľa dohody. Keď nevie to rýchlo opraviť alebo zorganizovať opravu, musí mu dať náhradné ubytovanie. Čiže vždy sú tam akoby nejaké také ešte a máme tzv. RERU, čo je Real Estate Regulatory Agency. A keď je nezhoda, tak je to bezplatný servis, vlastne stretne sa tam nájomník s nájomcom a vlastne to je taký, by som povedala, čo ja viem, mini súd, mini pojednávanie a tam sa vlastne snaží dohodnúť, vlastne tretia strana nezávislá sa snaží dohodnúť s dvoma stranami. Čiže všetko je fakt regulované. Aj čiže akoby taký mediačný proces trošku. Áno, presne tak. Alebo napríklad veľa majiteľov je v zahraničí, ktorí vôbec nemajú ani predstavu o týchto reguláciách a povie si, tak môj sused v tomto byte prenajal to o 50% viacej a povie nájomníkovi, že mu zvyšuje nájom. Nemôže. Nájomník môže ísť na tú RERU, na tú Regulatory Agency a vlastne tá rozhodne. A keď celkovo my žijeme také tie teraz rýchle časy na geopolitickej scéne, veľmi rozkývané, keď by som povedala, do akej miery práve možno tá geopolitická stabilita v rámci Dubaja potom prispieva k tomu aj, že tam naozaj prúdi aj ten zahraničný kapitál?
No, hlavne v momentálnej situácii v Európe veľmi prúdi. Máme veľa investorov z Británie, z Veľkej Británie. Veľmi veľa. Tam vlastne mladí ľudia nechcú zostávať. Z hľadiska, by som povedala, samozrejme daní. A druhá vec je aj bezpečnosť. Dubaj je 100% bezpečný. Minulý týždeň šejch Mohamed, vládca Dubaja, vyhlásil, že Dubaj, keď môže ísť osamelá žena alebo žena sama von o 2. alebo 3. v noci, aby sa nebála, tak to je len v Dubaji. A to je pravda. Čiže je tam veľmi vysoká bezpečnosť, čo sa veľmi veľa mladých rodín alebo aj starších rodín sťahuje do Dubaja kvôli bezpečnosti. Druhá vec je samozrejme daňové zaťaženie. Daň z osobných príjmov je 0%. Korporátna daň je 9%. Čiže veľa sa tam otvára aj kancelárie, alebo teda ľudia prichádzajú za prácou. Ďalšia vec je napríklad, veľa počúvam od investorov, no keď sa skončí vojna medzi Ukrajinou a Ruskom, všetci Rusi odídu. Rusi, ktorí prišli a chceli odísť, už dávno odišli. A Rusi kupovali len tie top luxusné nehnuteľnosti. Čiže kupovali ich pri vode samozrejme, alebo potom veľké vily, ale také, že vlastne veľké mansions by som povedala. A tí tam zostali. Takže to vôbec nie je, že keď sa rusko-ukrajinská vojna skončí, tak Rusi odídu, alebo ruský kapitál odíde. Tí už odišli, ruský kapitál je ako iný, je tam americký kapitál, izraelský kapitál, veľký teraz, napríklad po 12-dňovej vojne. Takže myslím si, že za tých mojich 25 rokov pôsobenia v Dubaji pozerám, že vlastne Dubaj profituje z každej jednej vojny vo svete. A keď ste teraz spomenuli, ktoré lokality, povedzme, sú možno pre tých Rusov zaujímavé, ktoré sú pre Slovákov v rámci Dubaja, alebo ktoré vidíte aj vy ako také najperspektívnejšie? Áno, vlastne veľa Slovákov si kupovalo v takzvanom GVC, Jumeirah Village Circle, ktoré malo boom pred 3-4 rokmi. Veľa ich tam malo to zvýhodnenie medziročne veľké. Táto lokalita už je vlastne, by som povedala, vybudovaná. Veľa ľudí sa tam buduje, veľa budov sa tam buduje nových, čo spôsobuje vlastne, nemôžem povedať, že presýtenosť k trhu, ale krátkodobú presýtenosť, kvôli tomu, že tam ešte nie je taká infraštruktúra vybudovaná, ktorá do 5 rokov bude oveľa väčšia. Budú tam 2 zastávky metra, čiže bude to. Samozrejme záleží to od budžetu, aký má ten klient. Veľa klientov si hľada tzv. Investičné apartmány. A to je tých budget 200-300 tisíc eur. Čiže to je to Jumeirah Village Circle, Dubai Sport City, Dubai Motor City, teraz je nová lokalita Al Wasl Gate. Čiže toto sú také lokality, kde sa v takomto budžete dajú kúpiť nehnuteľnosti s postupným splácaním. Nemôžeme sa tam pozerať na veľkom medziročnom zvýhodnení nárastu, ale majú tam veľmi, poviem, že veľmi príjemnú návratnosť z prenájmu, čo je tých 7%. Áno. Čiže vlastne to sú. Potom máme klientov, ktorí si chcú kupovať nehnuteľnosti, chcú tam prísť 2-3 krát do roka a medzi týmto prenajať. Väčšinou tí si už potom hľadajú bližšie k vode. A tie nehnuteľnosti sú už potom samozrejme drahšie. A keď sa ale musia prenajať, keď sa budú robiť niečo také ako Airbnb, tak sa to v Dubaji volá, že Holiday Homes a na to už je iná licencia. Realitná spoločnosť musí mať otvorenú inú licenciu, takzvanú Holiday Homes, ktorá ide pod Dubai Tourism Departmentom a vlastne aj tá nehnuteľnosť musí byť registrovaná ako Holiday Home. A musí mať opäť sú tam, ako sme rozprávali pri tých dlhoročných nájmoch pravidlá, tak aj pri tomto sú určité pravidlá. Že to má zase svoje špecifika. Áno, tak. Vlastne to je tak, čo funguje ako hotel. Potrebujeme kópiu pasov klientov, nahlásiť vlastne klientov a tak ďalej. Čiže vlastne špecifika sú tam tie smart locky, že klient sa nemôže stať, že o polnoci bude stresovať v lietadle, keď priletí, ako všetky európske lietadla prilietajú, bude mať apartmán otvorený. Nie, dostane PIN kód na vstup a to je jedno z hlavných pravidiel. Samozrejme, že
ten klient môže prísť kedykoľvek. A to ma aj zaujímalo, teraz ste aj niečo spomenuli, že v niektorých lokalitách povedzme do 5 rokov, či pribudne metro, nejaká ďalšia infraštruktúra. Celkovo ako vy vidíte, ako o tých 5 rokov, ktoré možno hlavné faktory budú vplývať aj na ten realitný trh v Dubaji, aj keď viem, že predikcie v súčasnom svete sa robia možno ťažko, ale predsa len aj z tých vašich skúseností. No, Dubaj je, musím povedať, veľmi striktný a predikcie sa robia ťažko, ale Dubaj má plán, sa to volá, že Urban Plán 2040. Ten plán sa dodržuje a vlastne ide sa podľa toho plánu, takže by som povedala, že 90% toho plánu 2040 bude. Jedno z hlavných je otvorenie najväčšieho letiska na svete, Al Maktoum Airport, ktoré už funguje, napríklad Smartwings prilietajú tam, alebo Wizz Air prilietal aj tam, aj na staré letisko. A vedľa toho letiska bude otvorené komerčné logistické centrum. Dokopy to bude 1 milión nových jobov. Čiže si predstavte, že príde 1 milión nových ľudí do Dubaja. Veľa ľudí hovorí, veľa pesimistov hovorí, je to bublina, už sú ceny narastené. Ale tí ľudia, keď prídu, budú musieť niekde bývať. Nie každý má 300 000 eur zo začiatku kúpiť si hneď nehnuteľnosť. A to sa kupuje garzónka za takúto cenu, áno. Čiže vlastne musia si to prenajať. A musia si prenajať niečo na začatie toho života. A väčšinou sú to teda, keď sú to rodiny, tak sú to menšie vilky, alebo takzvané two bedroom, čiže 3KK, 4KK naše. Ale veľa ľudí napríklad z Anglicka prichádza single, slobodných, a tí si hľadajú tie 2KK apartmány alebo garzónky. Čiže vlastne týchto investičných apartmánov bude dopyt, hlavne v okolí tohto logistického centra nového letiska, to sa volá Dubai South. A to je jedna vec. Čiže to je otvorenie letiska. Teraz sa oficiálne povedalo, že sa bude oficiálne plnohodnotne pracovať v roku 2032. Máme, ja už neviem koľko nových liniek metra. Stále pribúdajú podľa rozvoja urbanistického. Pribúda to metro. Ja som vlastne bola v Dubaji, keď sa oznámilo nové metro. Otvorilo sa vtedy, ako sa malo otvoriť. A stále sa rozširuje a rozširuje a rozširuje to metro, čiže bude nové metro. A ako som povedala, Dubaj má 0% z príjmu daní a 9% korporátna daň. Čiže veľa ľudí si otvára licencie v Dubaji. Samozrejme potom si musí nájsť kanceláriu. V Dubaji môžete robiť z domu, ale buď budete mať flexidesk vo freezone, alebo musíte si prenajať kanceláriu. Čiže je to jedna z nutností pri fungovaní firmy. Aby ste mali kanceláriu, preto som hovorila, že vlastne ten dopyt po tých kanceláriách je veľký a preto majú momentálne najväčší výnos a tie nájmy pôjdu ešte aj vyššie. Čiže toto sú také najväčšie, by som povedala, faktory, plus s novým digitálnym svetom AI. V Abu Dhabi sa otvára jedno z veľkých AI centier. Ja mám veľa klientov, ktorí mi hovoria, otvárame si, a všetci sú s nejakými technológiami, všetci sú nejak prepojení do toho AI, si otvárajú firmy, ktorí vlastne robia programy pre AI a tak ďalej, si otvárajú v Dubaji. Čiže je to tam veľmi veľké centrum, veľa finančných domov z Londýna prichádza do Dubaja, otvára si v Dubai International Financial Center, DIFC, pobočky, alebo by som povedala aj head office. Že ten urbanistický plán 2040 sa určite dodrží, čiže môžeme hovoriť o 15 rokoch určite stále s rozvojom Dubaja ako takým. A ten vlastne, áno, máme malinkú štvrť, alebo by som povedala dĺžku, kde je more, ale máme strašnú veľkú dezert, veľkú púšť. Čiže stále sa tam buduje. Aj ten sociálny život sa trošku stará a vlastne vytvárajú sa mestečka v meste. A to znamená, je tam medzinárodná škola, je tam veľký supermarket, je tam nákupné centrum, bude tam metro, alebo keď nie je metro, tak tam bude mestská hromadná doprava, ktorá bude mať prístup na metro. Čiže vlastne to sú faktory, ktoré sa Dubaj na to pozerá, že keď ide otvoriť nový projekt alebo novú štvrť, ktorú ide zasídliť, vlastne musí tam spraviť tú sociálnu vybavenosť.
A to, čo ste aj povedali, lebo my tu často riešime s podnikateľmi, že im chýba, povedzme na Slovensku, predvídateľnosť, ako veci budú pokračovať a práve to zdá sa, že teda často idú podľa plánu práve v Dubaji, ktorý si nastavia a potom do ňoho prídu. Ja mám vlastne 2040 urbanistický plán z Dubai Chamber of Commerce, obchodnej komory dubajskej, kde vidím, aké sú plány. Bol vydaný od roku 2020 a doteraz sa všetko dodržalo. Možno nejaké 3-4 mesiace zdržanie, ale to je všetko. Tak to je jedna vec, ktorá môže lákať, poviem, aj podnikateľov, investorov naprieč aj vekovými generáciami, by som povedala, ale zároveň to, čo ste aj spomenuli, chodia tam, povedzme, mladí Briti, ako ste teraz uviedli, nielen teda asi single, ale aj rôzne iné zase skladby. Áno. Ale keď sa pozrieme na ten záujem Slovákov, tak skutočne cítite aj, že je stále väčší záujem tých mladších investorov, ktorí sa zaujímajú skutočne najmä o tie technológie, ktoré sú Áno. Máme veľa stále mladšiu a mladšiu generáciu, ktorá sa či už sťahuje do Dubaja, alebo investuje v Dubaji, alebo si otvára vlastne obchody v Dubaji, firmy vlastné. A by som povedala, 70% z nich má niečo spoločné s technológiou. Alebo s krypto. Tak áno, to sú ďalšie veci, ktoré súvisia práve všetko s tými technológiami. A keď ste ešte spomenuli teda, že áno, niekto môže začínať v nejakej garzonke, samozrejme od tých finančných limitov na úvod. Je v Dubaji priestor pre také aj alternatívne formy bývania, nejaký co-living, alebo že naozaj sa tam vyberú mladí, ale budú zatiaľ spolu nejako bývať, alebo nejaké komunity, ktoré sa tam vytvárajú? Áno, v podstate v Dubaji je momentálne, ako keby som povedala, zakázané mať ako šerovanie, čiže ten co-living, pretože vlastne vy potrebujete mať nájomnú zmluvu, ktorá je registrovaná v tej regulatory agency, musí byť na vaše meno, alebo vlastne keď ste manželia, tak jedna z partnerov. A túto nájomnú zmluvu potrebujete, keď ste rezidenti, na otvorenie bankového účtu, na rôzne iné veci, čiže vlastne musí byť proste že ten človek má, ako keby u nás trvalé bydlisko. Áno? Niekde. Ale otvárajú sa hlavne v tom Dubai South co-livingové nové projekty. Ja mám teraz v ponuke jeden veľmi krásny co-livingový projekt. Takže očakávam, že bude trošku zmenený aj zákon ohľadom nájmov v tomto, že vlastne možno two bedroom apartment, čiže 3KK, dvojspálňový apartment budú môcť obývať dvaja ľudia. A bude to legálne. A vlastne napríklad tento projekt, ktorý je v Dubai South, ktorý je vedľa letiska, tak čo má, že má ad 1 co-livingové bývanie pripravuje, ad 2 hneď v tej budove, alebo je to vlastne taká gated community budov a vlastne hneď v tej budove budú mať tie business centra, že vlastne budú môcť ísť dole výťahom a byť v nejakom business centre, mať prenajatú či už stoličku, stôl alebo kanceláriu vlastnú v business centre. A je tam park, telocvičňa, všetko. Vlastne je to, že ten človek nemusí ani výjsť von. A hlavne ide to o tých, sa to sústreďuje na tých digitálnych nomádov, alebo ľudí, ktorí pracujú z domu, alebo robia konzultačné veci a robia všetko cez Zoom alebo Google Meet. Čiže vlastne cez toto sa všetko pripravujú sa tieto co-livingové. A veľmi veľa dáva Dubaj momentálne na eko. Čiže máme veľa nových developerov, povie, že je eco-friendly, čiže napríklad, samozrejme, každá jedna veľká, máme problémy s ekosystémom, áno. Čiže vlastne pripravujú nové verzie budov na, by som povedala, či už solárne panely, alebo klímu s ekosystémom a tak ďalej. A keď majú Slováci záujem o nejakú nehnuteľnosť v Dubaji, na čo sa vás možno najčastejšie pýtajú? Rozumiem, že každý prípad je zase špecifický, určite každý, aký tam má záujem, či už tam pracovať, bývať, alebo ako nejaká skutočne možno tá investičná nehnuteľnosť. Ale predsa len, čo možno sa vás pýtajú ešte ohľadne Dubaja, prípadne ako sa to menilo aj rokmi, možno ich otázky? Prvá otázka je, a je tento developer spoľahlivý? To je otázka od každého. Či už je to Slovák, alebo Nemec, alebo Rus. Pretože v minulosti, áno, veľa developerov stavalo a napríklad zbankrotovalo a ľudia sa báli. Teraz ide do escrow účtu, ktorý je kontrolovaný Dubai Land Department.
A vlastne developer, keď ide stavať nejaký projekt, musí vložiť na tento escrow účet 20% z celkovej ceny projektu, aby vlastne mohol dostať stavebné povolenie. A potom vlastne noví investori kupujúci dávajú do tohto escrow účtu peniaze a Dubai Land Department uvoľňuje tieto finančné prostriedky len na základe inšpekcie. Že vlastne ten developer postupuje. Keby náhodou developer, môže sa stať, že zbankrotuje, tak vlastne tie peniaze sú uchránené a väčšinou ten nový projekt kúpi nový developer a vlastne tí klienti pokračujú. To je prvá otázka, ale samozrejme nesmú zabudnúť, že jeden developer môže mať iných kontraktorov. Všetci sa ma pýtajú developer, ja hovorím, to je zlá otázka. Vy sa musíte opýtať, či je dobrý kontraktor. Pretože jeden developer môže mať aj 4-5 kontraktorov rôznych na iné projekty. Môže byť známy, super známy developer dubajský alebo emirátsky a môže mať 5 rôznych, by som povedala, levelov budov alebo projektov a má 5 rôznych kontraktorov. Ale čiže toto sú tie hlavné otázky a možno ohľadne krajiny. Mení sa aj tými rokmi nejaké otázky? Celkom? Áno, menia sa samozrejme. Predtým, keď som 25 rokov išla do Dubaja a teba tam predajú za ťavu, budeš jedna z 10 manželiek a tak ďalej, čo sa vôbec teraz nie je. Úplne iné otázky prichádzajú. A by som povedala, že teraz bolo obdobie, keď sa povedalo žena v biznise, to bolo druhá vec, teraz je to úplne normálne. Čiže stále, ak sa ten svet pohybuje, tak sú aj tie otázky sa stále menia. A aj tá informácia, pretože vlastne my sme v internetovom svete, čiže ľudia si veľa prečítajú, samozrejme aj veľa zlého, pretože ako médiá sú také, aké sú, takže vlastne sú aj veľa zlého, alebo by som povedala prikrášleného zlého, ale vlastne veľa ľudí si to vie vyfiltrovať, čo je pravda a čo nie. A celkovo, keď sa pozrieme na vaše hlavné plány do najbližších rokov a keď chcete ďalej pôsobiť na realitnom trhu v Dubaji, aké sú tie plány? No, plány sú samozrejme čo najviac podporovať našich investorov. My ako firma, my máme okrem realitnej licencie, máme property management, čiže správu nehnuteľnosti a máme licenciu aj na tie holiday homes, čiže niečo ako Airbnb. Čiže to potrebujeme rozvíjať. Všetko robíme cez CRM systémy a tie vlastne chceme napojiť na AI, na chatboty a tak ďalej. Čiže vlastne, aby to bolo všetko, by som povedala, customer friendly, aby ten klient musí dostať odpoveď do 2 hodín. To je maximálne. Alebo keď klient pošle nejakú požiadavku, samozrejme máme nejaké víkendy a tak ďalej, ale proste sa podporiť, by som povedala, a rozvinúť tú podporu pre našich klientov na základe AI platform alebo digitálnych platform. A to je, čo ja sa pozerám a samozrejme Dubaj ako taký sa pozerá na celkový rozvoj ako taký. A vlastne ďakujem tam všetkým, že môžeme podnikať všetci tam, zahraniční investori ako majitelia v Dubaji, pretože keď ste šikovní, tak sa tam udržíte. A teraz ste v podstate už robila taký krátky súhrn toho, prečo by si niekto možno mohol zvoliť práve Dubaj, ak premýšľa o nehnuteľnosti v zahraničí. Spomenuli ste hlavne aj asi tú efektívnosť, tú rýchlosť vybavenia vecí, povedzme za 2 hodiny živnosť, tie AI technológie, ktoré skutočne tam výrazne napredujú. V tej praxi už ich je vidieť čoraz viac v tom živote bežnom. A rovnako je to teda business friendly, čo môže byť zaujímavé pre našich divákov. Ak by ste ešte mali uviesť, možno stručne, prečo práve Dubaj, ak sa niekto momentálne rozhoduje o nehnuteľnosti? O nehnuteľnosti. Takže je to vlastne stabilita trhu. Dubaj je politicky neutrálny. To je vlastne, nemusia sa báť žiadnych vojen, je to ďalšia vec. Je to 0% daní z príjmu, 9% korporátna daň, a 0% z kapitálových výnosov v nehnuteľnostiach. Alebo aj 0% z prenájmu. Ako daň z prenájmu. To sú také najdôležitejšie, by som povedala, body pre asi Slovákov alebo akýkoľvek inú národnosť.
Ďakujem, že sme sa na to pozreli, aj keď 20 rokov v Dubaji, verím, že by sme mohli hovoriť ešte ďalšie hodiny a určite o ďalších špecifikách, ktoré prináša tento realitný trh, ale v každom prípade ďakujem za tieto informácie. Našou hostkou bola Miroslava Nieuwenhuis, výkonná riaditeľka a spoluzakladateľka IQ Pro Real Estate. Ďakujem vám za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne aj ja.